Dnes súťaží družstvo Adidas. Števo Koška, Zuzana Skopálová, Monika Hásová, Dagmar Lakčevič, Dag Palovič. Televízia Markíza uvádza Pevnosť Bojard. Kto vie, ako je dnes na Svetej Hele. Tak, papi, trikrát, baba, peto, spojať sa nám zdáva! Ale, toto je nejaké veľmi rozpustilé družstvo, Andrea. Kto to vlastne je? I keď ich poznám, ale no, čo to za družstvo? No, to som sa chcela opýtať, ty ich nepoznáš? No, poznať ich poznám, ale koho reprezentujú? No, reprezentujú Adidas! Adidas, to je trošku nejak pomiešané, pretože Adidas väčšinou oblieka obuv a športovce. Čo má toto znamená? No, ale veď oni vedia, koho si majú vybrať. No nie ešte. No, áno, najlepšiu firmu sme si vybrali. Ale samozrejme. Oni najlepší tiež. Áno, my sa vlastne, naše družstvo sa volá svojím spôsobom, keďže sme divadelníci, tak sa volá, sme si dali názov, že Deti kapitána Šmita. To je zo zlatého telaťa Ostapa Bendera vlastne, že prišli sme pre Bojardy, takže sme si dali toto. No dobre, ty si nejaký upecaný, takže zrejme ty si kapitán. Áno, ja som kapitán. Predstav našim divákom ostatným. Takže by som predstavil moje mužstvo, teda väčšinu ženstvo, pretože sme tri dievčatá a dvaja chlapci. Toto je Monika, herečka. Bambulka. Toto mi zakázala povedať, ja by som to nepovedal. Potom je tu Dag, ktorý je detská hviezda a súčasnej dobe komentátor. Potom je Zuzka, ktorá je herečka tiež a notorická princezna. To zakázala povedať. A potom je tu ešte Dagmar, ktorá je náš ohník. Ja som notorická prostitútka. Ohník. Ona je naša tiež, samozrejme tiež herečka. Rádi nejaké tie kľúče vymenili. Počúvate, vy dvaja ste sa už stretli však? Áno, my sme sa tiež stretli. Áno, stretli sa teraz na lodi. A dokonca aj v televízii Markíza. Či aj niekde inde? A my sme sa so Zuzanou stretli aj v divadle. No, ale v divadle som aj v divadle. No dobre, vidím, že vám pucinky idú. Števo, vyskúšam ťa ako kapitána z pravidiel tejto súťaže. Takže, recite. Horí ohník, horí... Nie. Pravidlá? Pravidlá je nepodvádzať. To vám nepomôže. Čo potrebujete získať najprv? Získať potrebujeme čo? Kľúčov na to, aby sme sa mohli dostať pokladu. Dobre. Ale najlepšie, keby sme získali všetky kľúče, aby sme mohli vymeniť za indície, aby sme mohli získať teda heslo. A potom, okrem toho, keď nemáme všetky kľúče, tak máme tri dobrodružstva, kde môžeme získať tri indície. Geniálne, nie? Geniálne. Sú to dobre naučilo. Aspoň 100 000 bojardov. No, priatelia, takže poďme trošku na začiatok, poďme trošku zvážniť, pretože otec furaz už hore čaká na prvého odvážlivca, kto ním bude, kto bude tým mysliteľom. Máš Zuzka? Bude Zuzka. Ešte si treba ten váš geniálny pokrych podľa mňa zapakovať. Aby ti to dobre myslelo. Dvaja chlapi, trikrát baba, pevnosť Bojard sa nám vzdala! Ciferník, prosím ťa, zober Zuzku a choď hore s ňou Gocovi Furasovi. Zuzi, ide! Števo, chcem upozorniť teba a ostatných, že nič, na čo ste zvyknutí vo filme, v divadle, tu nie je kamuflované. Toto nie sú ateliéry. Všetko je tu naživo. Dobre? Jasne. Ešte posledná veta a otázka.
kam s peniazmi, kam ich chcete dať, komu ich chcete venovať, ak ich samozrejme získate? Chceli by sme to venovať Piešťanskému ústavu sociálnej starostlivosti, ktorý sa stará o deti s ťažkou mentálnou a telesnou, s ťažkým mentálnym a telesným postihnutím, pretože tieto decká nemajú možnosť sa ani hýbať a takto mali dosť slabú situáciu finančnú. Takže by sme im chceli týmto umožniť, aby mohli si urobiť pár zájazdov možno a takéto. Dobre, výborne, výborne. Gebulia, prosím ťa, nestoj tam. Celý deň má ruky založené takto, alebo si tam spružníka. Tak od tejto chvíle vám plinie čas. 40 minút máte na to, aby ste získali tie kľúče, indície. Po 40 minútach sa otvára brána. Uhadnete, neuhadnete, posypú sa, neuhadnete. Uhadnete. Dobre, uvidíme, ako sa bude dariť Zuzane, ktorá má šancu získať prvý kľúč. Zuzana je tam hore. Vyschlo v ústach. Jazyk sa mi lepí to podnebie, to asi od smedu. Smedný som od toho premýšľania, vymýšľania a písania, ale nevadí, príde môj priateľ Ciferníček. Luciferníček a skočí mi pre pivo. Musím si nájsť nejaký bojardík. Ohoho, Luciferníček, ty si mi zasa priniesol nejakú prácu. Dobrý deň. Ó, aká nádherná, útla bytosť. Ó, žubrienka púpava, žabička, myšička, púčik rúžový, blondiavý. Och, ty jeden. Ďakujem, otec Furaz, vy určite zahovárate. Nezahovára. No pripravil samozrejme, pretože vy ste si prišli pre hádanku. No ale čo vám dám, akú hádanku pre vás vyberi? Tu mám jednu takú subtilnú, jemnučku, nádhernučku a tá hádanka bude o tento kľúčik, pravda? Tento kľúčik by ste chceli a budete ho, ak uhádnete, takže počúvajte. Ak by sme mali vedieť, kde sme, nevieme nikdy presne, kde sme. Ak vyrazíme zlosť klin klinom, nájdeme sa snáď nad Londýnom. Čo je to? Čas! Ak by sme mali vedieť, kde sme, nevieme nikdy presne, kde sme. Rodisko. Ak vyrazíme zlosť klin klinom, nájdeme sa snáď nad Londýnom. No, pupavinka. No, nad Londýnom sa nájdeme. Veža. Nie. Nevieme, kde sme. No. Á, drahá. No, hmla je to. Hmla je nad Londýnom. Nevieme, kde sme. No, ten kľúčik síce nad Londýnom nikdy nebol ani v mle, ale teraz pôjde viede kam. Do oceána. Ó, púpavienka. Bohužiaľ, druhý raz. Pá. No, tak Ciferník, pohni sa, no. Tak je to, keď niekedy neovládame fraziológiu, že hovorí sa hmla ako nad Londýnom. No, čo sa dá robiť? Zuzi! No, spravila si! Nevadí! Poď medzi nás, rýchlo, bež! Pokrik! Dvaja chlapi, trikrát baba, pevnosť boja sa nám zdáva! Ideme za šperhákom, bežíme! Žiaden kľúč, šperhák nemá nič na svojej obrúčke. Takto zvyknú začínať všetci u nás. Ale no, otec Furaz je veľmi, veľmi nepríjemný. Priatelia, ďalšia celá. Zuzka, ťažké bolo? Dobre, dávajte pozor. Ďalšia celá potrebuje dvoch ľudí. Väčšinou si vy ako herci strieľate. Buď jeden z druhého, alebo z ostatných. Teraz budete strieľať na troch tigrov.
a troch tigrov. Ale nebude to jednoduché. Puška potrebuje nabiť. Je to vzduchovka. Ale vzduchovka klasická. Viac vám povedať nemôžem. Tri tigre hlavy znamenajú kľúč. Tak a Dagmar. Vy sa poznáte, spolupracujete, tak ukážte, ako to bude. Počúvajte, nebuďte zbrkli. Poďme, poďme, čas vám beží. Počúvajte, jeden ich bude povzbudzovať. Števo, ty máš silný hlas? Ale musia oni komunikovať spolu. Rýchlejšie pumpuj! Aha, to je tlak hore. Dajte si nabiť, až úplne hore, úplne hore. Až úplne hore, až úplne hore. A tak ma musí trafiť jednu z tigrých hlav. Jednu z tigrých hlav. Potom druhá, potom snažím sa, vtedy príde kľúč. Mier, dobre? Poriadne to na pumpuj, poriadne, až úplne hore. Ona nech netrafa zatiaľ. Ty nepum, nestrieľaj, až si to napumpuje. Snažím sa. Znovu. Rýchlejšie, pumpuj, pumpuj. Ako mám mieriť? Kurník šopa. Pumpuj, pumpuj, rýchlejšie. A tak mám musí dať sa mám mieriť. Namier to poriadne. Počkaj. Oni musia po dohode. Po dohode. Keď on nie je po dohode, ho to nie je. Tak počkaj, až keď bude mať namierené. Čiže ty ho zvíš, keď bude mať. Mier. Máš dosť času, pumpuj, pumpuj! Počkaj, teraz nechyčím. Oh my god! Dávaj, pumpuj, pumpuj! Rýchla! Rýchla, pumpuj! To vršnú! Ale som ho trafila, som ho! Čo tam, dobrý začiat? Čo, vrknú? Poč! Dobre! Ešte jednu rýchlo! Máte čas, ešte ideš! Dagmar, poriadne, zamier! Zamier, poriadne! Ja neviem si. Ešte raz, šo, to musíme ísť von. Von, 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 Dagmar, von. Počujte, vy ste mali viacej spolupracovať. Spolupracovať, spolupracovať, lebo ty si pumpoval. Ty si mal lepšie námiery. No nevadí. Nevadí, no, nevadí. Pokrič, takto nevadí. Tu hlave. Poďme ďalej. No a čo? No, Zubovka. Kam máme, kam máme, kam máme. A, pokrič, pokrič! Boja, chlapi, trikrát, baba, pevnosť, boja, sa nám zdala. Ideme! Úsmev na tvári, zlý začiatok, dobrý ale šperhák nemá ani jeden kľúč, takže nula. No a čo? Čo s tým budeme robiť? Čo s tým budeme robiť? No dobre. No dobre. Videli ste film Útek v reťaziach? Áno. Áno. Dvaja väzni spútaní. Á, vlastne áno, videli. Takouto obručkou, na jednej, na druhej strane. Zuzka, ty si neúspela hore. Skús, prosím ťa, repara. Zuzá. Dobre? Zuzá! Takže. Teraz to príde! Hej, hej, hej! Teraz to príde! Hej, teraz to príde! Dobre, momentík. To sa skválne robí, aby sme mali malo času. No, toto ja tu neviem a nechcem ti ani ublížiť. Tak to je v poriadku, tak. A teraz, čas ti beží. Pozor, môže sa stať väzňom. Pomaly, zle, veľmi rýchlo, takisto zle. Akurát. Ideme. Zuzka! Ide! Ide! Ide druhou rukou. Makaj. Dobre. Jeden ju bude povzbudzovať opäť. Števo. Má silný hlas. Nič, ona tu musí len ísť a na konci ju čaká. Na konci ju čaká kľúč. To je ono, pekne, a ide. Super! Ideš. Sa nebojí. Neboj sa! Super! Super, ideš!
Áno, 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 áno. Neboj sa, ale bude nás, bude nás. A teraz nám nepočuje, ale ona ani nás nepočuje. Neboj sa, v poriadku, čas máš dobrý. Stop, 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 stop. Dobre, prišla na to. Si výborná. Nemočuje ťa, ale máš tam paru. Je najlepšia. Ty najlepšia. Opačne, opačne. Dobre, ide. Opačne, hočo. Zoberieme si ťa za ženu. To netreba odskrutkovať. To netreba odskrutkovať. Neskrutkuj. Neskrutkuj to. Neskrutkuj to. Ďalej, ďalej, nech ide ďalej. Aj, aj, no dobre, už nie. Ale tyko. Ďalej, ďalej, ďalej. Ide ďalej, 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 ďalej. Pojde. Musíte nájsť ten, ten moment. Že to nemá celé koleso. Pretočiť na druhú stranu. Super, super. Nie, naopak. Otočiť na druhú stranu. Nie, otočiť na druhú stranu. Otoč to na druhú stranu. Ako? Ako? Neviem. Otoč to na druhú stranu. Nech to otočí. Na druhú stranu, hore. Ako hore? Ale puta, tam, kde má puta, to hore. Tam tou dierou v putách, to musíš prejsť. Hore, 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 hore. Nie, opačne. Tak hore, choď. Hore, choď, hore, choď. Prejdi. Prejdi, prejdi! Nedá no, prejsť! Prejdeš, prejdeš! Hore, normálne! Nie, opačne! Ale to sú hodiny! Tak, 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 tak! Zuzka, ešte máš čas, poď! Tak, a teraz to otoč! To je ono! Ideš, ideš, ešte, ideš ešte, ďalej! Ešte, ešte, ešte! Ešte, ešte! Ešte, ešte! Ešte, ešte! Ide! No! Ideš! No! Super! Rýchlo, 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 rýchlo! Poď, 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 moja, poď! Poď moja. A tu ona nemá ako vyjsť, musí prejsť. Ideš, ideš, ideš! Nemôžem to. Nemôžem sa to dostať. Nepôže sa to. Netreba zabúchať? No, zostane väzňom. Zuzana nám zostane väzňom. Nemôže sa to. To nestihne. Zuzi, ostávaš ako väzeň, ale my po teba pred prvým dobrodružstvom prídeme. Neboj sa. Neboj sa. Príde pre teba. Gebuľa, ideme. Ale, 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 bez kľúča, opäť nula, opäť nula. Zuzana bude mať nového spoločníka, Zuzka, Gebuľu. Zuzka ostala tam. Ona chcela kuristovať Gebuľovi, ona mi to prezradila. Števo, kde je váš úsmev, kde je váš úsmev? Zabrzol, ale to nevadí. Dobre, ale teraz nás čaká tretia disciplína, tretia celá. Skôr však musíme poslať niekoho hore k otcovi Furasovi. Ja navrhujem Dagmar, ktorej sa nepodarilo s Dagom uspieť na strelnici. Ciferník, zober Dagmar. Ako herečka, myslím na aby... Števo, Števo, poď sem. Toto je pre teba. Toto je pre teba, ty si najväčší chlap. Ktorý z boxerov sa ti najviac páči? Mne sa najviac páči z boxerov. Boxer, taký ten taký štvornohy. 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 Dobre, ale ten ti nepomôže. Muhammad Ali. Treba tancovať a treba presne triafať. Dva razy musíš presne trafiť. Ja si nemôžem pomôcť. Len nekúš do ucha ako Tyson, prosím ťa. Idem robiť. Čiže teraz musí trafiť tie ciele, ktoré sú zakryté. Áno, teraz keď stojí, tak sa tie ciele odokryjú. On musí trafiť najprv prvý a potom druhý. Števo, ideš! Skús sa rozbehnúť! Myslím, že už na to prišiel. No. Ešte trošku silnejšie, trošku sa rozbehni viac. No, no už skoro. Už je? Skoro, dobre, skoro, dobre, skoro, poď, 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 poď. Na druhý. Rovnako postupuj, ako ideš, si super. No, výborné. Prvý je. Super. Prvý išiel. Aha. Ešte druhý. Super. Som uvoľnil. Super. Tu je. Už ho má. Perfektne. Až toľko optimizmu, až toľko optimizmu. Máte len jeden kľúč, máte len jeden kľúč. Ale začo, poďme sa teda pozrieť, lebo bol si dobrý, musím to uznať, aj keď veľmi nerád. Poďme sa pozrieť, ako sa bude dariť vašej kolegyni Dagmar u otca Furasa. Ten ju tam ale poriadne vyžmíka.
musím si dať dolu okuliare. Čo to tu ciferník stojí predo mnou? Niečo excentrické, niečo erotické. Čo mi to sa vodí? Vieš, na také veci ja nie som do paroma. Ale táto dáma určite strávi vo svojom buduári dlhé minúty, pravda, pri skrášľovaní? Nie. Ale áno. Určite nie. Určite. A čo používate pri skrášľovaní? Knihy. To je zaujímavé. Takže vy ste prišli po tento kľúčik však? Tuto, áno? Tu je skrytý. To je ten kľúčik od 13. komnaty, ktorý dostanete, ak uhádite hádanku. Hádanku. Sústrete sa. Hádanku. Hádanku, sústrete sa. Počúvajte, dobre počúvajte. Vidí vás starnúť deň čo deň. A slovka pritom nepovievá. Kto je ten strašný neokrôchanec? Koho tým na mysli mám? Čo je to teraz? Zrkadlo! Úžasné, úžasné. No tak, erotika má čosi do seba. Ty lumbíček, ciferníček. Čau. No vynikajúce. Vidno, že tá osoba má čosi do seba. Dva. Monika, ale ty si ešte nič nerobila. Toto je pre teba. Čo máš radšej? Skateboard alebo snowboard? Snowboard. Tam sneh nie je. Ale predstav si, že si na snowboarde a proti tebe sa valia lavíny. Musíš sa im vyhýbať a keď sa im vyhneš, na konci je kľúč. Dobre? Takže, poď, pekne. Čas ti beží. Hľadaj skateboard, Monika. Super. Kľúč jej príde, v tomto prípade ho nemusí hľadať, kľúč, on jej príde. Pozri sa, gula! A ona ju musí nastaviť. Ona musí urobiť premostenie pre tú gulu, aby išla... Super! Nevadí, čas má dobrý. Pokoj! Áno? Perfektne! Wow! Nevadí! Dobre! Ešte jedno. Posledná! Je tvoja! Dobre, Máš čas! Môžeš doniesť ešte druhý! Dvaja chlapi, trikrát baba, pevnosť boja sa nám vzdala! Bolo to jednoduché? Jasne, že to bolo jednoduché. Ako počas ešte mala? Je to neuveriteľné. Koľko? Tri kľúče? No, mám taký dojem, že vám to ide ako na bežiacom páse, ale tu vás strihnem. Nie. Uvidíme, ako bežiaci pás zapracuje s týmto človekom, ktorému dáme dolu mikrofón, bežiaci pás veru, a bude musieť hrozne rýchlo utekať a hrozne rýchlo pracovať, aby získal kľúč. Tak, poradíme ti. Čas ti beží. Poďme donútra, už ste ďaleko, čas ti beží. Ideš. Musíš chytiť rytmus toho pásu! Hore máš vodu a kráčaj pomaly! Počúvaš, Števa, ty si už bol na Bojarde. To videl, dva roky to zbieram, dva roky to zbieram. Prekroč to! To je ono! Poď a ideš! Poď, nebo sa teraz rytmus! Dobre! Nekričte všetci. To je vynikajúce. Dám to a ďalší. Dobre. Rytmus. Máš rytmus. Musíš rytmus. Ideš. Neboj sa. Nevadí, trošku sa pooblieva, no. Potom mne už kladí. Dobre, dobre. Dago. Rýchlejšie, rýchlejšie. Vylievaj tú vodu. Rýchlejšie. Vytlačí ti to kľúč, poď. Tú vodu môže vylievať rýchlejšie. Áno. Poď.
Teraz pridaj! To je ono, ja šlapem aj za teba! Dobre, ale šlapem aj za vodu, vylievaj tak! Rýchlejšie vylievaj tú vodu! Rýchlejšie vylievaj tú vodu potom! Ideš! Yes, vylej to! Dobre, už ide hore! No, ale ešte minimálne. Tak rýchlo, Ideš! Ideš, minimálne. Pridaj! Rýchlo, musí pridať! Ešte, rýchlo! Rýchlejšie, ešte jeden! Makaj! Posilovňa, ideš! Rýchlo! Už ide hore, tak rýchlo! Už ide hore! Rýchlo! Nejak je vás málo. Koľko vás je? Traja. Mám taký pocit, že tak si asi nedobre umyl uši ráno. Aha. Stalo sa nešťastie. No dobre, no tak teraz je to... Áno. Takže máte 3 kľúče a už len veľmi málo pred sebou. A troch ľudí. Čo to ostávam? Ale o to sú silnejší. Ale za to šikovný. Áno. Takže, no, to som zvedavý, aký si ty šikovný. Už si niekedy blúdil v labirinte? V labirinte, no áno. V životnom labirinte. Toto je niečo podobné. Dávaj pozor, aby ti ten životný labyrint nepadol dolu. Hey. Na zem. Hey. Ostaneš tam ako tak. A Zuzana. Nesmie padnúť dolu, na konci je kľúč. Koncentrácia. Števo, ty silný. To je dôležité. Babi. Pane Bože, to je veľmi ťažké. Je to ťažké. Aj to podpozor, Števo, to zvládne. Števko, máš čas. Perfektne. Super. Áno, ty si úžasný, ideš! Števo, výborne! Výborne, bomba, áno! Dobre, áno! Dobre? Dobre? Máš čas, dva,
si niečo také ťažké držal? Pozri, máme dvoch. Čo? Svoj. Omar. No, ideme na ďalšiu celu. Poďme! No, koľko je tam? Koľko je? 4 kľúče, Števo, ty si naozajstný kapitán. Ty si naozajstný kapitán. Darilo sa tebe a darilo sa aj Dagmar. Dagmar, ďalšia disciplína, čiže 5. kľúč, budeš musieť nájsť ty. Skús mi, prosím ťa. Tam nie je. Áno? Jasné. Takže vieš, o čo ide. Tieto zvieratka strážia kľúče. Jeden kľúč, alebo niečo iné. Dagmar, až na dno. Ruky. Na dno. Ruku strčiť až na dno. Neboj sa, strč tam ruky. Systematicky, od prvého až po posledný. To je rád to poriadne. Systematicky. To je ono. Nie je tam, choď ďalej. Dvomi rukami naraz. Nie, to nie. Jednou stačí, ale až na dno. Až na dno. Úplne na dno, lebo môže byť až úplne ďalej, ďalej. Neboj sa. Nepozeraj sa tam, obkaj tam ruku. Motýka. Poriadne, radšej dlhšie, ale poriadne. Systematicky. Úplne dolu strčiť ruku, úplne na dno. Po na druhú stranu, čas máš. Čas máš, bola, no. Rýchlo. Tu som ešte nemohol. Spievaj si pestičku vo vádelsku. Úplne na dno. Neboj sa, ideš. Musí úplne na dno dať kľúč, inak nebude mať kľúč, musí. Musíš! Števo. Nám to poprčíte, si on čo deje. On bude v poslednej, to je jasné. Predposlednej. Mám ho! Umy to. Ďaže do mňa. Počo, aké to bolo? Odporné? Bombové. Dobre, bombové. Ale váš pokrik je tiež bombový. Dvaja chlapi, trikrát baba, pevnosť bojar sa nám znova. Kľúč. Ferem tete. A ideme. To strčiť do zámku, pretože už máte 5 kľúčov. Ideme. Poslednej chvíli, no, ale ráta sa to, takže máte 5 kľúčov. Dobre, šperhák. Daj každému kľúč. Vložte kľúče do týchto zámkov, nemusíte otáčať. Dvere. Pozor na tigrov, aby vám neodhryzli ruky. Musíš ho tak vložiť, aby tam bol. Ešte jeden? No a kde máte tých ďalších dvoch? Aha, tam je Zuzka a Dák, Gebula. Ako sa o vás staral Gebula? Dobre, Gebula, priatelia, ja, takže ste tu. Trikrát baba, pevnosť boja sa nám vzdáva. Ale nevzdáva sa. Pred vami sú dobrodružstva a prvá hádanka u otca Furasa. Otec Furas má prvú indíciu, budete ju potrebovať. Ak budete takí pomalí, ako ste boli doteraz, nič nezískate. Števo, skús to teraz ty u otca Furasa. Ciferník, zober ho. Zapamätajte, čo ti bude hovoriť. To je nejaká indícia. Takže ešte vám ešte raz pripomeniem. Potrebujete získať čo najviac indícií tak, aby ste z tých indícií postavili slovo, ktoré postavíte buď prostredníctvom vás, alebo tých delových gulí na túto tajničku. Ak bude správne, trezor sa otvorí a popadajú peniažky. Ak nie... Ale bude! Nebudeme si chlácholiť med okolo nosa, alebo rúk, ne? Poďme na začiatok všetkého, pretože prvú indíciu môže získať Števo, váš kapitán. Ideme.
takú erotomanku, nádhernú Tiziánovú, čo tu bola, a musím si pripraviť pre ňu nejakú takú ľahšiu indíciu protekčnú, ktorú by som vybral, možno túto, alebo túto, ciferník. Ó, ciferník, čakal som tu nádhernú lady a ty mi privedieš takéhoto hromotlka. Pane, čo si želáte? Prišiel som pre indíciu. Indíciu? Ó, trúfate si na moju indíciu? Dobre, tak sa sústreďte, dávajte dobrý pozor. Vyberte si len podstatné veci, prosím. Všetky ostatné dajte na bok. Mojou prvou indíciou je označenie kuchynského náčinia. S mojou prvou indíciou má niečo spoločné slávny francúzsky fyzik. S mojou prvou indíciou sa môže spájať aj obrazné pomenovanie dutého zvuku. Kuchynské náčinie, meno francúzske, francúzsky fyzik, obrazné pomenovanie dutého zvuku, kuchynské náčinie. Dutý zvuk. Kuchynské náčinie. Kuchynské náčinie. Trúba. Heligón. Francúzsky fyzik. Pomenovanie dutého zvuku. Francúzsky fyzik. Kuchynské náčinie. Dutý zvuk. No. Áno. A nie. Dosť. Koniec, pane. Koniec, nech sa páči. Musíte pokúšať šťastie ďalej. Ale ide vám to zatiaľ fajn, ciferník. Veď priateľa, dovidenia. Čau, bonasera. Ó, niektorí muži nechodia do kuchyne. Niekoľkokrát sa mi snívalo, že som ako vták a lietam v povetri. Chcel by som to zažiť naživo. Ty máš tu možnosť, ty mi o tom porozprávaš. Dobre? Čiže pôjdeš si skočiť, bungee jumping, to znamená, gumka ťa vráti naspäť. Hej? Ak to samozrejme... Števo, čo je? Neuhádol si. Ja som silné prsia, teraz silné prsia. Takže prvú indíciu nemáte, všetko je teraz na tebe. Tak. Ty sa choď, prosím ťa, pripraviť. Dva razy si neúspel. Choď sa pripraviť na ďalšiu disciplínu. Ciferník, zober ho. Dobre? My sa potom vrátime. Takže, Monika, ešte raz. Keď sa ti podarí skočiť, dúfam, že si taká odvážna, musíš sa potom poobzerať, hore nad tebou bude niekde plápola červená fáborka. Uh-huh. To je smer, ktorým sa musíš vydať a tam bude indícia. Uh-huh. Ja si nemôžem povedať. Uh-huh. Držím ti palec. Máme niečo odkázať vašim? Ale prosím sa, rodičom, mama. Dobre. Poďte, ideme ju povzbudiť. Toto by som... Nie, tam nie. No, ale to nejde otvoriť. Monika, dobre? To si nemôžu dovoliť. Vyzerá to veľmi nechutne. Nie, to si nemôžu dovoliť, Monika. Neviem, čo to takto. Viete, nečúte, odpadkár! Poďme. Nebesa, stojte pri mne! Nebesa, stoja! Monika, ješ, miláčko! Monika, plávať vieš, nie? Najhoršom teda, no. Tak ako vieš, je to určite lepšie, keď máš pod sebou vodu, ako betón. Vydýchaj sa! Aj my sa ukludníme! Pohode,
Poďte, poďte. Tu máme tabuľu, na ktorej sú slova, ktoré budeme vyškrtávať, keď ich Dag bude diktovať, ale musíme byť ticho. No, Dag, dvakrát si svojich kamarátov sklamal, teraz budeš musieť zabojovať. Páči sa ti v zoologickej záhrade? Nie. Nie, ale tu sa ti bude určite páčiť. No, máš pred sebou veľmi dlhú púť, ale ťažkú. Na tej púti sa stretneš s piatimi slovami, ktoré budeš musieť prečítať a zahlásiť svojim kolegom, ktorí ťa budú počúvať vonku. Odporúčam, rýchlosť je tvojim nepriateľom. Musí byť chytrý, chytrý, chytrý. Tak, poď, všetko je na to. Zeleň! Zeleň! Jali! Pomaličky! Teraz choď rýchlo, až potom pomaly! Ďalej, choď, ďalej, ďalej! Až do toho oného! Tam, tam, tam! Fúkaj! To je ono! Jacej! Jak tam to bude? Prosím? Jacej, fúkaj! Aha, to je ono! Ešte! Chupak, bože! Ešte! Ideš tak! Áno, áno! A tie loptičky to má? Bože! Zelenina! Zelenina! Ďalej! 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 Rýchlo choď! Zeleneč! Zeleneč! Zeleneč? Vyfúkaj tú vodu tou hadičkou! Alebo vypí! Alebo vypí! Ale tam... Tam máš hadičku! Tam je hadička! Ideš! Vyfúkni to, alebo vypí! Ticho, ticho, ticho. No, ale niekoho... Zelovoc! Zelovoc! Zelovoc. Zelovoc. Ešte dve. Teda jedno. Fúkaj. Fúkaj! Zelenka! Zelenka je tam! Zelenka! Zelenka! No, čiže ostal zelená. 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 Somár. Dupý, hlúpy, to dutý. Dupý. Zelenáč, mladý. Hlupák. Tupec. Zelenáč, mladý. To nič, rozmýšľajte po ceste. Mladenec. Ideme. Ideme dole k pokladu. Poďme. Tak za nami príde. Ujažaj. Nejaký ste posmutneli. Ale nie sme, nie sme. Nie, nie ste? Nie. Nie ste posmutneli. Takže máte koľko indícií? Dve. Dve indície. Môžem vedieť, aké? Somár a zelenáč. Somár a zelenáč. No, však to je jasné, nie? Úplne. No, zatiaľ to nie je jasné. Potrebujeme jedného človeka. Potrebujete jedného človeka? Čo to bude Dag? Jedného obetujete? Jedného obetujeme. Áno, no. A koho? Daga. Daga. Daga, ten je Daga. No a kde ho máte? Už by mal prísť, kde? Každú chvíľočku by mal prísť. Ricky. Ricky. Tak, ideš.
Ale tak, čo tam vonku sneží, máš nejakú bielú hlavu? Ty bol úžasný. Ale predstav si to. Takže, máte dve indície. Pozor, odznel gong, 40 minút uplynulo, o chvíľočku sa otvorí brána. Daga ste, obetovali. Tretia indícia. Daj mi to, prosím ťa. Čítame. Orgán. Otvára sa brána. Orgán. Sonár. Už. Počkaj, nie. Čo máte? Zelená. Ucho. Si. No, poďte rýchlo. Ja by som nebol taký istý, ale keď sa rozhodný, to je ich vec. Postavte sa a kričí, poďme sa na jednom kruhom. Krátke U, vpravo hore, vpravo vzadu. Krátke U, C, H, O. Počkaj, ty stojíš na čom? Aby ste videli, otočte sa, aby ste videli, či popadajú peniaze. Dobre. Na peniaze sa otočte. Na peniaze sa otočte. Nemeníte, hej? Nie. Nemeníte. Tieri, otoč tigrov hlavou. Takže naši súťažiaci boli úspešní, tým správnym slovom bolo ucho. Už Števo u oca Furasa mal možnosť uhádnuť prvú indíciu, ktorou bol hrniec. Hrniec má uši, jedno ucho na hrnci. Ďalej, somár má veľké uši, čiže ucho, zelenáč, ucháň, jednoznačne z toho vyplynulo. Aj keď až po poslednej indícii naši súťažiaci zistili, že ide o ucho, orgánom sluchu je ucho. Takže ucho. Bolo tým správnym slovom. No, dobre. No, v poslednej chvíli to bolo takisto, ako som vám hovoril, po celách, pamätáte sa, po celách, že v poslednej chvíli ste získali piatý kľúč, takisto v poslednej chvíli ste získali tú poslednú indíciu a to slovo. Števo, ale priznaj sa, vedel si to? Stanko, na konci bič plieska. No, a s takýmto krásnym družstvom sa nedá prehrať. Ale ozaj, pozri sa, aké majú, tak sa nechcete. Je to nádhera. Števo, ale vrátim sa hore Gocovi Furasovi. Ako je to možné, že si neprišiel na to, že je to hrniec? Počúvaj, ty nevaríš doma? Nie, ja nevarím. Papiňák, nič ti nehovorí? Nie, pozri sa. Nič ti nehovorí? Pozri sa, sa potvrdilo, že síce v celách silný, ale v podstate sprostý. Tak toto je super, seba kritika. Moniky, sa musím opýtať, aký to bol pocit? Ja som ti hovoril, že sa ťa opýtam. Ten pocit by som chcel zažiť, dobrý? Fantastický. Je to také oslobodujúce, voľné. No, Dag, až nakoniec. Kýchal až doteraz. Ako hodnotíš svoj výkon? Tak som rád za toho zelenáča, akože som spokojný. No, on vedel, že to je ucho. Vedel som, že to je ucho, ja som povedal ucho, ale ešte predtým orgánom.
Ja som v pohode, v kuchyni si dovoliť nemôžu, tak som to tam tým idem dvoma rukami. A Zuzka, aký má pocit? Ja som im strašne aspoň verila a fandila, keď som im už nepomohla. Pomohla! Ona prinesla. Ako tým, nakoniec, ako tým ste uspeli. Dobre chlapci, šperák s siferníkom, poďte odvážiť tie bojardy. Kam pôjdu tie peniažky? Chceli by sme to venovať Piešťanskému domu starostlivosti, sociálnej starostlivosti pre mentálne ťažké pristihnutie. Dobre, pozrime sa. 41 310. Super! Baja, chlapi, trikrát, baba, pevnosť, boja sa nám vzdala! Dobre, zoberte si, kapitán, zober si tie peniaze. A ešte raz zakývame! A ešte raz zakývame!